páni, pri novom videu. Keďže sa vám to minulé veľmi páčilo, tak sa dnes spoločne pozrieme na ďalšie strašidelné veci, ktoré boli zachytené na kameru. Nezabudnite odoberať môj kanál, ak sa vám páči takýto obsah. Rocky Mills je šikovný renovátor, čo môžeme vidieť v tomto videu, kde pracuje na renovácii starého domu zo začiatku 20. storočia. Toto video natočil, pretože mal pocit, že sa v dome nachádza osoba, ktorá sa neoprávnene usadila na cudzom pozemku. V angličtine sa pre takúto osobu používa pomenovanie squatter, no keďže slovenčina nemá dostatočne vhodný výraz k tomuto slovu, tak ho ani nebudem vo videu prekladať. Strašidelné veci sa začnú diať v momente, keď vstúpi do miestnosti, ktorá vedie do podzemnej pivnice. And I think there's a squatter in this house. I think it's in here. Hello? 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 Anybody here? Hello? Hello? Who is it? Niekto alebo niečo násilne zatvorilo dvere. Rocky ich síce okamžite znovu otvoril, no nikto sa za nimi už nenachádzal. Blikajúce svetlo a niečo, čo padlo na zem, ho natoľko vystrašilo, že pustil telefón na podlahu a utiekol z domu preč. Nahrávka však nebola prerušená a tak môžeme vidieť, že telefón sa samovoľne ešte niekoľkokrát pohol. Názov videa hovorí, že sa pozeráme na skutočné paranormálne aktivity, no je takisto možné, že ide len o celkom podarený hoax.